dokonca muž prišiel so ženou, tak som im vlastne dala už tú inštruktáž, že už vlastne môžu ísť dole hlavou. On sa tam zavesil a je ticho. Oni sa už akože zdvihli a on hovorí, ja tu budem vyšec, východňar, ja nikde nejdem. A ja hovorím, no ale ako musíte ísť hore, lebo to sa vám prekrví celé telo. Zase by som išiel a nemôžem. Nejdem, hej. No tak som proste vyskočila z tej šatky, išla som dozadu za ním a on už bol červený. Ja som sa veľmi zľakla, lebo tá prekrvená hlava. Pozerali, že Indiáni sa nám nehlasili, neviem čo. Nebolo to z podlahového kúrenia. Lenže on má potom problém sa dostať hore, lebo viete, on už tam bol dlho, mu tam bolo dobre, on tam chcel visieť, ale on si neuvedomil, že vlastne on tam nemôže visieť dlho. Tak nakoniec sa akože dostal z tej pozície hore. Určite sa mu točilo v hlave. A už bol potom taký kľudný, no. Pozícia, dole hlavou, tu nastáva krásne trakcia chrbtice. No, u mňa by to bola frakcia chrbtice hneď.